Najdorf Records, Systém, tomu ver. Martin Horváth, tomu ver. Mám trochu iný vzťah k tejto hudbe. Mal by som spať o 3 ráno, je to čudné. Najlepšie nápady mi chodia po rozume. Chápem, že ty tomu takto nerozumieš. Mám pocit, ktorý mi prehovára do duše. Zapísať tú muzu, ona rada zvykne utiec. Rovnako sa objaví, ako chce, je to úles. Stratím ju a zarepujem, takže budeš čumieť. Talentom mám prejebané telo krížom krážom. A ten život zvládol som cez 300 prekážok. Aj tak ostal vysmiatý, pochopil život jeho podstaty. Bolo sa na to pozrieť treba z inej strany, aby ma to začalo baviť, aby som neostal prázdny za to, že pred seba ostatných zvykol som radiť, zabudol na seba, zabudol na sny. Takýmto štýlom by sa mi nepodarilo zažiť to, na čo som kurva stávaný. Napísať rap, ktorý nedá len tak každý druhý matavý parazit, chcel by ma zastaviť. Šiel som až nakoniec na hrany života, čo nie je Hollywood zahraný. Zbláta nábahami, o tom zase zdá sa mi. Zobudím sa s pocitom zásadným, pocit, čo vnáša mi pokoja základy. Čo do dňa plného rozvahy, rovnováhy. Mám trochu iný vzťah k tejto hudbe. Mal by som spať o 3 ráno, je to čudné. Najlepšie nápady mi chodia po rozume. Chápem, že ty tomu takto nerozumieš. Mám pocit, ktorý mi prehovára do duše. Zapísať tú muzu, ona rada zvykne utiec. Rovnako sa objaví, ako chce, je to úles. Stratím ju a zarepujem, takže budeš čumieť. Uvedomujem si úroveň svojej kvality. Na niekoho sa nechytám a ostávam na strviacej lavici. Oproti iným naopak nehoraz je kvalitný. Je to o tom, koľko autenticity máme, alebo či sú to len reči, čo si vymýšľame. Všetko ukáže sa, načasovanie bude správne. Nechápeš čo, tak už dávno je to jasné. Mám trochu iný vzťah k tejto hudbe. Mal by som spať o 3 ráno, je to čudné. Najlepšie nápady mi chodia po rozume. Chápem, že ty tomu takto nerozumieš. Mám pocit, ktorý mi prehovára do duše. Zapísať tú muzu, ona rada zvykne utiec. Rovnako sa objaví, ako chce, je to úles. Stratím ju a zarepujem, takže budeš čumieť.